Už ani krok. Stop. To som ja, komorník, pane. Vedel som, že si to ty. Teba viem vycítiť na 100 honov. Čo to malo znamenať včera v noci? Hovor! Priznávam, pane, bol som tu. Všetko viem. Olizovali ste sa tu s mojim bratom. Ja sa domnievam, že sa mýlite, pane. To na mne neskúšaj. Ty sa olizuješ s každým. So Snapim, Elom, Rio, s tým malým čaptavým Mišuom, s Čiksom, s Vršakom Bobom, Cliffom. Ja nie. To je lož. Mohol by som pokračovať do nekonečna, Zlato. Ja sa veľmi ospravedlňujem, pane, ale to musí byť nejaký omyl. My hľadáme jedného mladého.